Dobrý večer, verím, že máte za sebou príjemný víkend a teraz už vítajte pri novinách na Jojke. Dobrý večer. V bratislavskej Inchebe majú za sebou poriadne horúcu noc, bol tam totiž pivný festival Unifest a poriadne to na ňom roztočili niekdajšie hviezdy popu Samantha Fox a Dr. Alban. Už ste videli spievať Samanthu Fox naživo? Ja teda áno! Drobná blondinka s výraznými prednosťami aj napriek tomu, že už má nejaký ten rôčik kariéry za sebou, sa ani na Unifeste nedala zahambiť. Vo forme sa drží preto, že je vraj šťastný človek. Pomáha mi šport a sex. Nebola to však len ona, kto návštevníkom, ktorí si inak dokonale vychutnávali všetko, čo k pivnému festivalu patrí, dal poriadne do tela. Perfektné! Veľmi dobre, staré z 80 rokov. Veľmi sa mi to páči, som nadšený, je to bomba, som rád, že som tu. Bratislavský pivný Unifest chce byť najväčší v podunajskom regióne. Tomu zodpovedá aj dramaturgia. Dávame možnosť aj amatérskym kapelám. Unifest počaroval aj ex-vyvolenému Indiánovi. Pivo ho údajne lieči. Sa to dobre cítim, preto sem chodím. Ak niekoho boleli zuby, na bolesť zabudol. Spieval mu spievajúci zubár Dr. Alban. Ja som ho tu počúvala už dávno, takže mne to naozaj niečo hovorí. Pôvodnému remeslu sa hviezda Unifestu Dr. Alban vrátiť nechce, za to však vie, ako zdravo žiť. Drogy nie, ale kondomy áno. Voči gustu žiadny disputát. Ani Samantha Fox nám však nič neostala dlžná. Všetko dobré divákom Jojky. Z roztancovanej Incheby William Šuška, televízia Joj!